Tak. Takže čaute, je to opäť Kubo a dneska budeme hrať GTAčko s Anonymom a s Tominou. Budeme hrať single player, ja by som mohol aj online, ale som zabanovaný za hacky. Takže online na to budeme hrať single, budeme blbnúť, bude hrať aj Anonym. A tá sa na česká počta, nie sa to zaznačíta. Anonym, povedz niečo. Musíš hlavou a natočím tvár. Ultra veľký ten forever, ktorý od sebe je zaujímavý. Čo robíš? Prvý ide Anonym, potom idem ja, potom bude hrať asi môj pes. Anonym bude potichu, keď sa mi také teraz to môj slobodný strana jediné. Môj pes má 2 mm, ale šteká. Chod sa prezliesť. Ale on asi nebude moc komentovať. Môj pes to rád daj outfity. Ospravedlňujem sa za hluku. Ale tam si hlasnáš ja do kamery. Ja viem. Ktorého si dáš? Vidíš. Haló. To si najprv plentnú cez štyrky. Vyjdeš do mojej garáže? Možno. Ty ide do mojej garáže. Anonym nevie, kaďal výjsť. Možno ide do garáže, kde nemá auto. To ani nemáš auto? Ja mám auto. V garáži, čo kupuješ? To nie je auto, to je kúsok od toho, ako pôjdeš touto cestou. Tam vlastne prídeš do tej garáže. Toto je tvoje auto. Taký šit. No? Keď uvidíš v garáži, to trošku lepšie auto. Horako asi. Mali by pomali. No zavod, ideš naopak do garáže sa ide. Ideš plakať, keď umreš. Budeš krsať, keď umrieš. Tu si mal zase zabočiť. Tu chod na túto cestu. Alebo keď si nevieš pomôcť, tak daj proste mapu. Štartom. Tak to ti raz nie. Odišiel mi práve do druhej izby. Nie som aj rád. To čo si sem krvem zašiť. Som to je rýchlejšie. Víš, tu garáž. To je Bratislavce. Neviem. Holandčinu. Sa učí hovoriť.
Ešte nie. Ty kde ideš? Ja som teda tu za Boďo, ty ideš parkovať. A kde máme? Tam máš garáž, vystup z auta. Choď ku tomu plotu, daj X. X. Co mi robí? Zaskoč. Tu do garáže. Tu máš písané. No, svoja pošta. Za Franklina mám lepšie, za to budeme radiať. Tam mám všetko modré. Tam mám auto za 10 miliónov aj tu. To je noob, ďalej. To je také a to je také. Toto je ešte ako to. Tam ti ukážem za Franklina, tam je Madera. Čo? To je dobré auto. Ja viem. Prečo ideš na mapu? Čo ideš vykradnúť nejaký obchod? Aha. Tuko. Barbie shop. Ideš na vrtulník? Take care for Prečo je neokozol cestu? Kdyby si neoznačil. No teraz daj Ačko a tam daj Ačko. Anonym ovláda. Anonym ovláda kopičku. Drogy sú stále budú. Nie. Rýchlo ide to auto, že? Forever. Teraz ako on ide asi na vrtuľník a keď sa bude snažiť pristať, tak vybuchne. To kameru a natáčať také. Anonym sa hrá. Trošku rozkývaná kamera chvíľu. Keď to opäť zabera. Uj, ale už dlho natáčame. Neviem, neukáže to čas. Koľko máš limit na natáčanie? 30. Dobre, tak už natáčame 9 minút. A na YouTube my môžeme najviac 15 minút. Tak urobíme 2 dielika. Pekné auto, že? Ukáž, čo si urobil. Asi na Vianoce už budeme mať lepšiu kameru. Môžeš si zobrať aj bojový, mám. Čo ideš týmto šitom? Really? Ok. No uvidíme, ako vie náš anonym lietať. A zatiaľ mu to ide. Ičkom strieľaš. Ale teraz nejde, lebo si mal plná. Ja viem. Môj pes šteká forcu. Pes sa skoro dogycal.
Dobre, hráme. Anonym sa hrá. Môj pes žere všetko, čo môže. Ale čo nemôže. On je vanku z toho závislý. Ty budeš takto zabíjať na... Zúbisla stále. GTA 5 Profi Master. Tá ty kde lezieš? Sniper forever. Ideš snajpriť? Možno. Skoro si ho trafil. No už po tebe to povieš. Kámo, ja som hral s kamošom, u mňa spal a po mne išli 4 hviezdy. Ja som sa schoval do tej garáže pre tebou a nenašli ma. Sú to aj lepšie, také v púšti máš také dobré. Really? Anonym zapada. Smoke beat every day. Už máme iba 2 minúty natáčania. Áno. Je 17. Takže to za chvíľu, ako ukončím, ja som robil video na starom kanáli, ktorý už je vymazaný. Tam som natočil 30 minút z Minecraftu a potom sa mi to nedalo vydať. Vidíte. To máš na minimape. Boris Anonym pada forever. Dobre. Zatkli ťa. Ja som prišiel o všetky zbrane. Sorry, bro. Takže čaute, toto bolo pre tento diel všetko a vidíme sa pri ďalšej epizóde. Dajte lajky, subscribe a čaute.